Je perom slečná. To máš použiť to vyhku, že som donesla. Môžem? Aha. Tak to môžem dať sem hore, lebo toto je dosť haklivé. Podívaj, toto preč. Kdekoľvek, a ja sa vás popri tom spýtam na to, že ako sledujete dnes NHL, teda ako to teraz prebieha. Vy ste boli draftovaní vlastne Toronto Maple Leafs. Ako vidíte tento klub, o ktorom sa hovorí, že je až taký prekliatý, lebo už 4-krát myslím, že boli v tom prvom kole v play-off a nepostúpili, že či môže byť vôbec nejaký klub prekliatý? Či na takéto veci veríte? A ako hodnotíte teda Toronto, ako hodnotíte Montreal, že ich porazili? Tak ja mám v Toronte, tam bol slovenský klub, ja som tam mal veľmi veľa priateľov, preto som inklinoval. A druhá vec je, že môj dres visí v Torontskej hale ako na čestnom mieste a ja si to vysoko vážim. A môjim cieľom bolo dostať sa do Toronta. Áno, ale keď prišiel sem prvýkrát na návštevu môj priateľ Mikita, áno, a začal tam so mnou vyprávať, poď so mnou do Ameriky, budeme spolu hrať, tak som rozmýšľal, Chicago, to je zaujímavé, tam sami banditi boli, bol som v tom klube, kde bol Al Capone, tam ma odvedli moji známi, hovorí si, tak to by bolo tiež dobre, ale buď som musel opustiť republiku a rodinu, alebo zostať, tak som zostal tu. Takže Toronto nie je prekliaté, ale je to otázka manažera, musia kúpiť lepších hráčov a mám taký dojem, že tam není toľko peňazí, ako je v tých ostatných kluboch. Ale predsa len majú tam tie veľké mená slavného Austona, Matthewsa a tak ďalej. Ako možno inak vnímate týchto mladých hráčov, ktorí sú tie nastupujúce, tí ďalší grécky ako Connor McDavid, Auston Matthews, Crosby, ten už síce... Crosby je absolútne špička, ale nastupujúci hráči sú z Európy. Draisaitl, Pasternak, nesmíme ich podceniť, to sú európski hráči. Áno, a my sme doniesli do Kanady európsky hokej, kombinačný, to oni nepoznali, áno. A si myslím, že Švédi, veľmi veľa Švédov je tam, takže nehovoríme len čiste o kanadskom hokeji, ale hovoríme už o celosvetovom hokeji v NHL. Celosvetové, lebo všetky hráči zo všetkých zemí sú, aj Lotyš je tam. Uh-huh. A vezmi si, že sú tam, objavili sa tam hráči, ktorí napríklad Slovinec Kopitar, vynikajúci hokejista. Čiže je vidieť, že je to zbierka najlepších hráčov na svete a to sa nemôže stať vo futbale. Nemôže. To sa môže stať len v hokeji. A budete teraz sledovať tieto zvyšné zápasy? Fandiť niekomu, možno Nemcom? Viete čo? Tak určite, keď budem fandiť, tak budem fandiť Nemcom. Ja som tam dlho pôsobil a poznám ich tých hráčov. Takže nie je problém. Aj majú tam 8 nových mladých hráčov. 8 nových mladých hráčov, to je veľmi veľa a si myslím, že je tam veľmi dobrá práca funkcionárov. Tam nie sú tie hádky, je to veľkozem, to je to dôležité. Áno. A sme videli už v tej príprave, mali 9 nových hráčov, to niektorí mali 17-18 rokov. Takže je to tam... A koho typujete na majstra sveta? Tak to bude veľmi ťažké, lebo majstrovstvo sveta sa odehraje dneska Kanada a Amerika. Aby sme si boli rozumní, ale keď tak bude to, keď tak, tak vám poviem na rovinu, že bude to asi Fínsko. Lebo Fíni sú veľmi agresívni, neviem, či to vám chcem podpísať. Kdekoľvek. Lebo tu, dobre, lebo aby som, lebo tu je tmavé. Mm-hmm, tak asi dole. Hej. Asi dole. Ja si myslím, že tí Fíni sú agresívni, nebojacní. A títo, keď sa tam dostane buď Amerika alebo Kanada, tak to bude veľký súboj a ja si myslím, že ten európsky hokej má trošku navyše. Momentálne, lebo Kanada nie je plne obsadená, ale Fíni skoro všetko, čo hraje vonku, sú tam tí dobrí hráči. Ale... Čo skoro sa začínajú vlastne majstrovstvá Európy vo futbale, to budete sledovať? No tak samozrejme. Tak ja som sledoval už ako chlapec, lebo som pokladník, môj otec bol hlavný pokladník Leška Bratislava, tak som musel zbierať 10 korún a takto ich sačkovať. Až po prvom počase som mohol vidieť futbal. Ja som predával lístky, bolo 25 000 ľudí. Dneska nemusíš nič predať, lebo tam príde 500 ľudí, 1000 ľudí, to je nič. Viete, ako to sa zmenilo. Mňa fotbal baví, ja som hral za doraz Bratislavy, bol som, otec hovorí, že bol som talentovaný. Mňa trénoval doktor Chodák, môj krčný doktor, to bol pravý obranca Leška Bratislavy, jeden z najlepších v histórii, to nikto ani nevie. A potom mi vybral mandle nosné, lebo ja som nechcel ísť nikomu len k nemu, ostatných som sa bál. No takže
To bol môj tréner a potom som sa rozhodol pre tenis. Mm-hmm. To je zaujímavé, no. Tak ďakujeme veľmi pekne za váš čas aj za tento ešte krátky rozhovor pre Kľúč od. Zdravíme s pánom Golonkom, veľká legenda a veľký vzor pre dnešnú mládež. A bolo tu pekne. Bolo to krásne, bolo to pozbudzujúce stretnutie. Ďakujeme veľmi pekne. Není za čo, to je samozrejme. Poďme na to.